Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah. Inžinier Vagimír a docent Hormón vás pozývajú sledovať talk show, ktorá vás pobaví a možno aj pobúri. Milé dámy, vážení páni, talk show Kefan sa práve začína. Dámy a páni, vítam vás pri sledovaní ďalšej talk show Kefan. Dnešným hosťom je Fiky Sulík. Ahoj. Čau, Fiky. Ahojte. Takže to je z mena Filip, že? Hej. Je to kombinácia mena Filip a Niky. A Niky, to si mal akože tretie meno? Ne, to je... Ja keď som mal 18 rokov, tak som mamke zobral auto. Ja som mal vodiče čerstvo a ešte mi nechceli dávať, že aby som mohol sám chodiť. Takže ukradol si auto? Ukradol som auto. Ale tak máme, takže neudala ma. Ešte šťastie, že neodcovi. On by ťa dal do poriadku. On by ma asi udal, hej. A nabúral som s ním, a tak dosť vážne. A odtedy mi kamoši začali vravieť, že Fiky Lauda. To je akorát kombinácia Niky Lauda a Fiky. Niky Lauda a Filip, tak. Tak. Čiže tak to vzniklo a potom už iba ostalo Fiky a tak ma volajú dodnes ľudia. A zostalo ti to aj dodnes, že jazdíš rýchlo a nemáš strach? Ja som nejazdil, ne, to vôbec nebolo tým, ja som nemal skúsenosti a ja som proste bočil cez kolajnice doľava a som sa nepozeral do späťaku a zobrala ma električka. A tak to je elementárna chyba, musí sa pozerať vždy. Električka má vždy prednosť, či ide zľava, zprava, je silnejšia. A ja som mal vtedy fakt, že týždeň vodičák a... Asi druhýkrát som, že sám šoferoval, takže... Ale odtedy som nemal žiadnu nehodu, už 10 rokov, takže... Tak, zaklopeme. Takže asi nemám s tým nejaký problém, ale vtedy bolo vyslovene, že malo skúsenosti. Zdravotné následky nejaké? Mal som iba taký... Nič mu není otrat mozgu. Nebolo to vyšetrované? Nie, nebolo. Tatko to nevyšetroval? Ako rodine? Nie, že či si sa nedostal na koberček? Vieš, že doma, že teda nepôjdeš teraz týždeň nikam, ale... Budeš mať domáce väzenie, či boli voľa tom jasné? Ne, boli následky také, že on mi asi plánoval vtedy, ak som dostal vodičák, tak plánoval mi dať nejaké auto, si myslím teda, to sme sa nebavili o tom, ale nakoniec som nedostal žiadne auto, asi 2 roky ďalšie, alebo tak. Až keď ti prešla tá podmienka. takže asi to malo následky. A plus teda mal voči mne obrovskú nedôveru, vždy keď som šoféroval nejakú dobu. Ale už to prešlo, už je to fakt dávno, to bolo 2013. Takže treba si dávať pozor za tým volantom, ale vráťme sa celkom na ten začiatok, kde si sa narodil, odkiaľ pochádzaš, kde si vyrastal. Ja som narodil v Bratislave na Bezručovej ulici, v tej nemocnici, čo už nefunguje. A vyrastal som na Račku najprv. Vy ste z Bratislavy? Red Café. Tam a okolie, tam je to pekné miesto. Ja som z Mikovinyho. OK. Aké bolo vyrastať tam v tej lokalite? Mali ste aj nejaké také gengy alebo nejaké partičky? Mali, hej, tam v tom parku, tak tam to bolo dosť také gengové prostredie, že boli tam také 3 až 5 skupiniek. Takých. Tam čo je ten malý Bajkal? Áno. Okolo toho, že? Hej, a mal som svoju partiu. A mali sme potom aj partiu, čo sme nemali radi a tak, taká klasika sídlisková. Tam boli čašničky, ne? Škola, tuším. Áno, čašničky, áno. Áno. Mikoviny boli čašničky, najväčšie rakety v Bratislave, tam chodí ešte po zdravotnej teda. To som tedy ešte nevnímal takéto veci. A taká prvá láska, taká platonická v škole, taká... Mal som spolužiačku, hej, Ninu, ale ja som nemal som moc dobrý game vtedy ešte. Ešte si tak neveril, alebo si bol taký hamblivý chlapček? Neveril chlapček, som taký... si, mal som zlý účes, lebo moja mama ma neposielala, proste chodil ku nahoře kaderničke tam. A podľa hrnca ťa strihali? No hrozne ma strihali, takže jedným nadstal som celá hlava, vyzeral som jak, no proste hrozne. A takže zlý účes, bol som taký dosť aj hamblivý a nebol som ani by som nepovedal, že na vyšších priečkach takej dominančnej hierarchie v triede. Bol som taký, že skôr chlapci boli takí, že mi robili zle ostatní, takže... Ale už si sa styloval a tak, aby si zapadol? Nie, práve, že bol som taký outsider úplne. Taký... A poznačilo ťa to aj
do toho neskoršieho života, alebo chcel si sa dostať z tohto prostredia, chcel si vyniknúť nejakým spôsobom? Kto by tam chcel zostať v takom prostredí? Tak niektorým to nevadí, celý život zostanú taký utiahnutý a venujú sa iným veciam. Že ako ťa to potom ovplyvnilo? Či ťa to motivovalo, lebo kopec ľudí to motivuje a začnú zrazu nejaký bojový šport robiť, alebo neviem, začnú robiť nejaké také činnosti, s ktorými sa zviditeľnia? Začnú na Instagrame písať. Hej, no, asi poznačilo, hej. Akože musím povedať... Ale dobro myslím tak, akože. Musím povedať, že do takých, nože, do takého možno druhého stupňa na základke, tak si myslím, že ma dosť šikanovali. Ja som aj menil školy dosť a tak. Vždy, keď som bol nový, lebo sme sa veľa sťahovali, neviem ani prečo. Asi rodičia boli takí, iba, že sa chceli sťahovať. A dá sa povedať, že som bol došikanovaný a potom na druhom stupni už som akoby sa ustalil v jednej škole na Vazovej a tam už to bolo v pohode. Ako sa riešila tá šikana? Dozvedeli sa o tom rodičia alebo pedagógovia? Vedeli ti v tom pomôcť? Alebo si bol taký, že taký tichý trpiteľ, že nechal si to v sebe len tak? Určite som to neriešil s žiadnymi autoritami vôbec. To sa vtedy ešte považovalo za zbabelé. No za, hej, že to sa nerobilo vôbec. Takže si držal takého vstup, toto si neriešil? Ani doma teda s otcom, keďže jeho politik známy nebol ne, to? S ním vôbec ne. On s ním ako, že ak by som to s niekým riešil, tak jedine s mamou. Akože s otcom by mi bolo blbé vyslovene riešiť takéto niečo. A nevyhadzovali ti to deti na oči, spolužiaci, takže? Ne, lebo on ešte vtedy nebol akože vôbec známy. Ešte nebol vo vysokej politike. Ja som mal 14 alebo 15 rokov, keď on sa dostal do parlamentu. Takže dovtedy si to znášal potichúčky a... On akože bol vždycky, teda odkedy si pamätám, tak on bol dosť taký, že mal peniaze, taký bohačí, vyššia vrstva, on mal to faxkopy a pamätám si, že na mne to vôbec nebolo vidno, lebo hovorím, že hrozný účes, hrozné oblečko, lebo ja som vyrastal s mamkou a chodil som do školy pešo a tak a proste nejak som akože nedávalo môj výzor najavo, že by som bol z nejakých lepších pomerov, práve naopak skôr. A oni moji rieči mali dosť takú filozofiu, že neukazovať. Ale že aj nič drahé, nekupovať deťom a tak. Aby si vážil potom neskôršie tie peniaze. A ja si pamätám, že keď som bol malý, tak ja som párkrát spomenul, že my sme bohatí alebo tak. A pamätám sa, že mi to neverili. Spolužiaci a robili sa mňa srandu, že si vymýšľal, že som bohatý a potom som raz povedal, poďme išli do Austrálie, keď som mal asi 8, sme išli do Austrálie, celá rodina a potom som sa vrátil, a vtedy do Austrálie nechodil nikto. Čak jasné, vtedy to bolo. A ja som sa vrátil, že boli v Austrálii a neverili mi to. Že som bol určite niekde na Balatone alebo tak a neverili, že som bol v Austrálii. A je to tak, že to okolie určuje, že akým si človekom, keď nemáš značkové tenisky, nemáš značkové oblečenie, tak ťa tak trošku ponižujú, alebo dávajú do tej nižšej vrstvy. Pritom ty môžeš byť aj z bohatej rodiny. Ja som ani nebol, že by som bol nejako, že by som vyčneval tým, že som bol nejako extra semrácky oblečený. Práve, že ja som to tak zapadával, ale ja som vraval, že ne, že ja som bohatší, ak víš, naozaj, že môj otec je bohatý. A neverili mi to vôbec. A ešte viem, že moja mama mala Mini Cooper, čo vtedy bolo akože dosť cool auto, si pamätám v tej dobe. Že Mini Cooper bolo také, že... Ale nie ten Mr. Benz, ale ten novší už. Pamätám, že tedy proste Mini Cooper bol proste, že cool auto v tej dobe. To bolo, že 2002. Aj zostalo, myslím, aj do dnešného dňa také cool. Ale teraz má akože hocik do Mini Coopera, ale vtedy to bolo také, že proste, že taký luxus väčší. Malé auto za tak vysoké peniaze. A som vravil, že moja mama Mini Cooper a tiež mi to neverili. Nikdy nevedel žiadny Mini Cooper, neverili mi Austráliu, nič proste. Takže slova nezavážili, musel si nejakými činmi potom získať pozornosť. Nedalo sa nejak ináč. Toto bol môj jediný pokus, nedalo sa. Tak si zmenil školy radšej. Tak som zmenil školy radšej, hej. A ako to skončilo s tou Ninkou? Nina sa volala, tá prvá láska? Nebola opätovaná? Nebola vôbec, ale to sa ja vôbec nečudujem. Ja som fakt nemal čo ponúknuť dievčaťu. Možno do minulého roka ešte. Čo si vyhral na lote? Nemal som vôbec čo ponúknuť vtedy. Ja som bol proste strašne utiahnutý, taký bojazlivý. Nebol som ani cool, ani frajer, ani bitkár. Ako si sa z toho dostal? Nič. Ako si sa z toho vybojoval, vymanil? Je to podmienené teda, keď chceš mať vzťah alebo frajerku, že musíš niečo teda ponúknuť? Neexistuje tá čistá láska, že ježiš, ja som sa zamiloval, aj keď nič nemáš, aj keď teda nevyzeráš k svetu, chcem ťa, lebo si krásne vnútorný. Ja si myslím, že vždycky tá prvotné zamilovanie vychádza z toho, čo ponúkáš a potom už keď je tam láska, tak už akoby sa odpúšťajú veci, ale z začiatku sa zalúbíš do toho výzoru, ale do
do toho povrchného, že výzor, takže môžem status, zahrať nejakú scénu, môžem chvíľu hrať, že som nejaký tak cool to, človek. Tak to sa bežne robí, ne? Tak sa balia babi, hej, že si som nad vecou, nič mi nevadí, teraz momentálne som fešak všetko a zrazu to začne vyplávovať na povrch. A vy to nerobíte, keď balíte babu? Ne, máme čas mi na to už. Už sa nechávam baliť. Hej, ale ne. Nie, tak isto, neviem, ako sme nerobili to robili. Nerobili sme to, ne, na to nebolo. Počkaj, ty balíš babu asi absolútne sám sebou? Áno, už teraz áno. Takže napríklad, keď bola teraz situácia, že ideme po ulici a niekto nás napadne a napríklad dostaneš taký nejaký strach a utečieš, dajme tomu, že taká, že zbabala situácia a potom budeš na rande večer s dievčaťom a sa ťa spýta, že čo si robila, ty povieš, no, že bola nejaká roztržka na ulici, že s nejakým sa pobili, tak ty povieš, že hej, že ja som utiekol. Nebudeš to vyťahovať predsa, že bola roztržka. On sa pýta, že či by som bol úprimný tej žene a teraz už áno, teraz už istotne, áno, nemám čo skrývať, keď tá žena nebude mať, tak, aj tak sa to dozvie, vieš, skôr či neskôr, Bratislava je malá, svet je malý, vždy všetko dozvie. Niekedy ja som taký, že ja úprimne poviem. Čo? Alebo to nevyťahuj vôbec, že bola roztržka. Nič sa nestalo, vieš čo. Vieš, každý to má inak. Ale povedať, ja som úprimný typ, takže ja s tým nemám problém. Ale to je možno na škodu, vieš, niekedy presne, že radšej povieš, že nič sa nestalo, bol som ale doma. Ale istotne v minulosti by som možno nevyťahoval tú tému a v minulosti by som sa za to hanbil, alebo by som, samozrejme, v minulosti som mal komplexia. Za niektoré veci som sa hanbil a snažil som sa to skrývať, takže. OK, akože ja nerávim, že by som si akože vymýšľal veci, ale snažím sa vždycky akože prezentovať len tie dobré veci. Ale nie si ten typ, že prídem, vyložím kľúče, peňaženku, napchatu. Ale aj niekedy, hej, ne? Akože to robím, pretože že mňa proste, ja naozaj, mne hrozne vadí sedieť a mať proste plné váčky. A funguje to teraz, že keď vyložíš dobrý kľúč, no kľúč od dobrého auta, od neviem čo, Porsche, Ferrari, alebo plnú peňaženku 5 eurovkami, vyzerá tučne, že tie baby zrazu tak zaiskria tie očička. To ti neviem povedať, lebo nemám kľúče od Ferrari. Ale aj keby... Aké je to teraz medzi tými mladými ľuďmi? Už medzi nami je zopár generácií. Určite chodíš viacej von ako my medzi tých mladých. To si ináč nemyslím, ale neviem. Akože v dnešnej dobe už je to také, že proste kľúče od Bavaráku má, že hocikto. No. Že to už není až taký status. Preto som povedal Ferrari. Hej, a kľúče od Ferrari asi nemá nikto. Takže, že má málo dát, aby som to vedel zhodnotiť. A není to už aj menom, že už ťa poznajú, dajme tomu, že už je vyselektovaná skupina bab, ktorá má o teba záujem a sú baby vyselektované, hey, ktoré myslím, už absolútne. Mne sa to ťažko meria, pretože mňa akože ľudia poznajú, takže neviem, či tá baba, ak by bola nejakože povrchná, tak neviem, že či to je preto, že som Sulíkov syn, alebo preto, že mám Ferrari, tak alebo preto, že... Tak sa to opýtajme opačne. Máš strašne veľa sledovateľov, cez 40 tisíc, že? Ne, mám okolo 30. Tak 30? Dobre, pomieril som sa 10, to je jedno. Ako si sa... Ako teraz, keby si dievča, tak poviem, že hej, 40. Dobre. Ako sa ti to podarilo pozvierať toľko followerov? No to není tak veľa. Je to dosť. Vy máte koľko? Prečo aj všetko veľa. Pozor. Ja mám, neviem, 2000. Sú také dve veci v každom, keď chceš hodčo zmarketovať, tak sú také dva pojmy. Jeden je, že akvizícia, druhý je, že retencia. Musíš mať spôsob na akvizíciu užívateľov a spôsob na retenciu. Ja sa na to dosť pozerám ako na produkt, na to, čo robím, nie ako na nejaký influencing, ale poznám sa na to ako na produkt, že predávam nejaký produkt kvázi. A veľa ľudí má napríklad, že dobrú akvizíciu, napríklad robia tie súťaže, influenceri a tak, ale majú zlú retenciu, nevedia ich udržať. A potom veľa ľudí má dobrú retenciu, že možno dávaš dobrý content, možno je tvoj Instagram zaujímavý, ale máš 2000 preto, lebo o tom viac ľudí sa nedozvedelo. A nemajú možnosť zistiť, že prečo ťa vlastne chcú sledovať. Takže a kľúčom podľa mňa je mať aj akvizíciu, aj retenciu. A ja na akvizíciu robím proste kauzy, riešim, hej, Rachelka, včera som nejakú Terry Palovú rozoberal, hej, to je akvizícia. To je to, že všetci ľudia, čo ich zaujímajú, tie baby, sa dojdú pozrieť, že čo ten mladý Sulík o nej ide rozprávať. To je a čo o nej on vie? Hej, ale keby tam to skončí, tak ľudia skončí kauze, ľudia odídu. Potrebuješ tu druhú časť, čo je retencia. A tu si myslím, že mám dobrú, lebo ja riešim veľa tém, aj zaujímavých. Takže každý deň nejaká nová téma, takže venuje sa tomu aktívne a je to ako práca. Je to samozrejme. Ale keby práca. Robím len to a zase nerobím tie kauzy, to nie je tá akvizícia. Že treba mať obidve akéby. Robíš aj niečo iné okrem tohto? Ja som programátor. V akom jazyku? Akože v Reakte hlavne. Takže objektov orientované. Hej. Super. Tak ja som proste študoval, ale ešte C++. Keď máš toľko práce, chodíš aj po party? Vôbec. Vôbec? Nepiješ? Vôbec.
Ja žijem absolútne asketicky. Ja ani nehúlíš, ani drogy, nehulím, nič. Nefajčím, nepozerám ani porno. Ale ani si to nerobil toto všetko nikdy? Robil vždy všetko. A čo teda, sa stalo? Som si povedal, aby som bol, že chcem žiť čisto, chcem mať čistú myseľ, chcem žiť ako samuraj. A stalo sa nejaký zlomový bod, že... Nestal sa zlomový bod, ale prestal som piť asi v 20-tich, takže nepijem 8 rokov. Prestal som fajčiť v 24, takže nepijem 4 roky. A už keď som nepil, nefajčil, tak už som bol taký, že už potom máš taký drive v sebe, že chceš ešte byť čistejší, vieš. A sexovať si kedy prestal? Sexovať? Tento, takto. Prestal som pozerať porno, alebo tak, že vyhľadávať taký, že chvíľkový rýchly dopamín v tejto oblasti, niekedy v priebehu minulého roka, lebo som tiež pocitoval na sebe, že mi to nerobí dobre, že som taký viacej nekľudný. A prestal som dokonca tento rok aj sexovať, ale nie nejako, že mám celibát, ale ja som si povedal, že už nebudem mať proste žiadne také... Že striedačky? Chvíľkové slasti, že budem... Tie krátkodobé nechceš už? Hej, a frajerku nemám, takže teraz som v takomto štádiu. Ako to riešiš? Musí sa starať o svoju prostatu. Každý týždeň by si sa mal urobiť aspoň dvakrát, aby neprišla nejaká rakovina. Ako to riešiš? No akože ja Takže tak, ale bez porna. Ale počkaj, bez porna? Áno. Iba po pamäti ideš? Po pamäti, ale čo si pamätáš, keď nekúkaš porno? Vieš, že čo spomínaš ešte, čo bolo 5 rokov dozadu, alebo koho stretneš, alebo na čom si honíš? Alebo máš natočené nejaké videjka zo starých stiev? Nemám, videjka natočené, mám natočené, ale nekúkám ich, to ma nebaví. Ale čo, autá pozeráš, dajme tomu, alebo ja ne? Čo ťa pozerám zúšu? Pozerám sa na kompročam na influencerky, ale čo mám vieš čo, neviem, jak to máte vy, ale mňa hrozne vzrušuje, že keď je nejaká akože dobrá baba, slušná a v živote spravila takú nejakú, dajme tomu, že chybu, alebo nejaký kiks, hej? Kiks, a bola v jeden večer hrozná šlapka. Bola sprznená. Že sa rozbila na šrot niekde, hej, a niekto to natočil. A vyf***ala dvoch chlapcov na hajzli. A také máš? Nemám video, ale mám proste, ja sa často pýtam, to sa volá, že slutty confession. Šlapkovské priznanie, slutty confession. A ja vždy, keď si píšem s nejakou babou, a v minulosti, keď som si písal, tak ja sa spýtam vždy, že čo je tvoja slutty confession. A ja si tak hlavne kumulujem príbehy a proste mám 5 až 10 takých go-to fakt dobrých príbehov, ktoré vždy, keď si predstavím, tak som nadržaný. Dobre, ale to si si vymyslel, alebo je nie, to na to základe všetko, toho... nazbieral z svojho okolia. Perfektne. A to sú babí, o ktorých by si to nepovedal, to mala áno, takú chvíľu. Áno, že keď sa chová, to ma nevzrušuje. Áno, lebo to robí každý deň. A keď slušná sa chová, slušná to tiež na ma nevzrušuje. Ale keď sa slušná baba raz za čas tak to je pre mňa strašne sexy z nejakého dôvodu. A takýchto príbehov o kamoškách, o babách z okolia, pár viem, a to proste je pre mňa bezodná studňa. Ja si na to spomeniem. A proste hneď som ready to go. Ináč to hovoril Robert Rosenberg, jeho to bavilo, že veľmi slušné baby sprzniť, proste dostať ich do toho porna. A pritom urobila to iba raz, v nejakej slabej chvíli, ale to už jej zostane navždy. A to asi zrušuje najviac chlapov, keď tá žena vie, že urobila to len raz, ale presne... Takže ona sa ti kvázi prizná, vieš čo, bola som na partii, nafúkala som sa, neviem, čo som robila a vy dali ma tam traja do poradku, hej? A ty si to zapamätáš a ideš si na tom rok a pol. Hej, lebo mňa to vzrušuje, ale zároveň to je aj bolestivé v istom smere, že žiarlím na to, ak sa mi to dievča páči. A preto, aby som toto nechcel od svojej frajerky, aby mala takéto príbehy. Ja to chcem od báb, ktoré proste... Od cudzej kvázi. A to sa hovorí, že don't shit where you eat. Že neser si tam, odkiaľ ješ. Ale čo by sa stalo, ak by si mal bábu, do ktorej by som bol veľmi zalúbený a toto sa dozvieš? Existuje. Rozchod? Jasné, hneď. Proste nechceš mať takúto žumpičku, nechceš mať tým vôbec. Ale spalo sa, ale to raz. Ne, je to znečistená, poškvrnená. Proste stalo sa. Ale nechcela to. Á, dobre. Dobre. Áno. Aké ženy sa ti páčia? Vieme, že nepoškvrnené. Čisté. Takto. Koľko partneriek? Či koľko partneriek? Koľko partneriek? Koľko partnerov? Ja nemám toto napríklad obmedzené, že napríklad ja som povedal, že chcem mať už iba meaningful, že zmyselné vzťahy a nechcem mať krátkodobé proste veci nejaké povrchné, ale nemám to tak obmedzené, že musí byť jedna. Mám to tak, že keď budem mať s dvoma proste lásku a bude to fakt mať zmysel s obi dvoma a bude to akože hodnotný vzťah, tak budem mať kľudne dva. Zatiaľ mám nula, ale som taký mormonský prístup. Aký? Mormoni môžu mať viac. Áno, taký, hej.
No ale aké sa mi páčia, tak musí byť čistá a teda mám takú rovnicu na body count. Viete, čo body count? Vieme, to by bola to, ďalšia otázka. V kvíze bude tá ale otázka. Ale nevadí, povedz. Body count je počet, body count môže znamenať, pokiaľ si mafián, že počet ľudí, ktorých si zastrelil. Ale pokiaľ nie si mafián, tak to väčšinou Koľko báb si dal dole, no. Hej, koľko báb si dal dole a te body count, ja do body countu rátam všetko, kde sa chalan spraví. Aj fajka. Áno. Všetko, keď baba spraví chalana, keď ona kvázi jemu fyzicky niečo uľahodí, ale keď tak sa rátam, pred... že sa jej zvýšil body count. A keď sa len pred ním akože ona robí, ako není žiaden telesný styk, len sa pred tým robí a chlapec sa urobí, to nerátaš. Ja to rátam. Ne, on sa urobí, ak ona iba sedí a on sa na ňu vyhoní, tak to sa vám už stalo ináč. Ja to rátam. To sa vám už stalo, že sa iba na dievča, že nikdy si iba sa na ňu vyhonil. To sa nestalo. To je zaujímavé, že to sa fakt niekedy stane. Ona to robí ako kompromis, že však ja som mu nedala, aby na ňu nemohol frajer povedať, že ty si mu vlastne dala. Ale ona... lebo ja to mám takto dále, že keď sa proste chalan spraví, je body count plus jedna. Áno. A takže tak, že ráta všetko. Hej. A kde je to prípustné množstvo? No a prípustné množstvo je, že odmocnina z vek minus 18, takže má celé zaokrúhlené nahor. Má 21 rokov, odmocnina... máš 21 minus 18, áno. To je 3. Z toho druhá odmocnina je nejak 1,4, ale zaokrúhlené nahor. Takže 2. Takže vidíš? Takže dvoch chlapcov môže mať... 21 ročná môže mať dvoch. 22 stále dvoch. 20, 23 už tuším, že troch. No. 24 troch, 25 troch, 26 troch, 27 štyroch. Ale teraz sa opýtam, je 30 ročná, ale do 20 mala šiestich. To je dobre. Nič není dobre. Prečo? Lebo potom už nemala nič. Ale to nie je jediné pravidlo. Aha, no chcem vedieť ďalšie. To pravidlo. Je prvé pravidlo, takže musí toto sedieť. Druhé pravidlo je, že každý z nich nemohol zneužiť. Nevravím, že musel byť frajer. Ale nemohol ju zneužiť. Nemohlo to byť, že proste ju niekto sa ňou utrel. Musí to byť, že každý z tých, čo mala, tak minimálne musel to byť nejaký polročný vzťah. Frajer, ako keby to bolo. Musel to spolužiť, ale... Aspoň chodili spolu. Hej, do kina, aspoň spolu tak. Mali nejakú formu vzťahu, že aspoň ju zobral na večeru do kina, že nebola musel... to handra preňho, že teda tu ma poď vyfajčiť a chod domov. Koľkokrát musel zobrať na večeru a do kina, aby to bolo chodenie? To nemám to presne dané, ale proste nemohla to byť proste pre neho utierka. Jasne, že nemohla byť proste... Muselo ho to niečo stať, buď nejakú námahu, alebo teda peniaze, a samozrejme, musel to byť aj chalan, ktorý keď za niečo kvázi platí, tak aj to má hodnotu. Nemohol to byť nejaký úplný semrak, hej, zase, že musí mi tá sexuálna história vyhovovať, že tí partneri všetci musia byť takí, že OK, chápem. A koho bereš z týchto celebritiek, z týchto žien teraz, čo sú také zažupičky? Vypičovali. Ne, práve, že ktoré opovrhuješ s nimi, že akože píše sa o nich médiá, že wow, že teda celebritka. Ja aj všetky. Dobre. Tak... Ne, reálne, že v dnešnej dobe máš nejakú influencerku, dajme tomu, hej, nejakú, čo má 23 rokov, má body count 10 a to sa považuje, že pohode, slušná baba, pre mňa vôbec. Pre mňa je slušná baba taká, čo má, ne, akože všetky, reálne všetky. Takže bude náročné. Že bol by som prekvapený, keby si mi ukázal nejakú influencerku a povedal, že táto mala v živote jedného frajera a s nikým nič nemala. Dobre, a nájdeš takýto typ ženy. A čo sú ďalšie kritéria? Dobre, že body count vyhovuje? Takže body count, jej sexuálna história musí byť proste, že čistá. Hej? Nemôže tam byť proste žiadny semrák, ani žiadny, do nebola kola, ani utierka, nič, nikoho pre nikoho. Kedy dostane prsteň? Prsteň, tak to nejde, akože toto nie je jediné kritérium. Potom akože sú aj nesexuálne kritériá na ženu. Napríklad, že je starostlivá, že varí, upracuje. Áno, jasné, všetko. Takto, upracuje, to je podmienka, lebo môžeš si dovoliť upratovačku, príklad. Ne, mám upratovačku, ale keď je bordel a je to napríklad nevadí, tak to je pre mňa úplne. Že to obchádza, nechá to tak, tak to je zle. Hrozný red flag. Jasné. Takže po sebe najmä, že dá si kávu a teraz dá to aspoň do. Nie, že po sebe, ale že dojde ku mne, upratovačka tam bola, neviem, predvčerom, dojde ku mne, vidí, že je bordel v kuchyni a keď ona nemá akéby v sebe proste tendenciu sa to sama od seba chytiť, že jej to prekáža, tak to si poviem, že... Že to len obchádza, ako keby to tam nebolo, áno, tak zle. Takže aj keď prejde aj týmto kritériom, čo už potom nasleduje? Už bude svadba? Alebo nie, musí byť aj dobrá v posteli? Nie, tak musí byť vtipná. Áno, samozrejme. To je základ, podľa mňa, tam sa to celé... No to je už piatý krok. A v posteli, keď je drevená? To až tak nevadí.
Počkaj, a odradilo by ťa, keby zrazu si bol prekvapený, že v posteli vie všetko? Lebo mňa to odradí, že zrazu si myslí, že mala som troch a ani nemožno. Ale zrazu, a zrazu robí všetko, že úplne od podlahy. Dobre, ale od teba vyjde žena a vie všetko. No, čak, tak, to je iné, no, ja som ja, iba jeden. Zato som úplne čo boli úplne drevené, lebo mali v živote 20 typkov, ale 30 krát sex dokopy. Amatérky SK hľadaš, ale to nemôžeš tak. Ne, sú baby, veľa bab, čo mali v sebe 20 k***, ale každý iba raz. Vieš, a sú to k***, ale nevedia nič. Hej. A potom máš babu, čo mala 500 krát sex, ale mala aj s jedným typkom. Vieš, a vycvičená. Hej, takže... Ak sa vyvíjali, ale mohla byť mŕtvy štváb aj 500 krát. Podľa mňa skill vie a to, čo si k***, až tak nekoreluje. Takže už to ti už nevadí. Takže už potom môže prísť svadba, keď prešla týmito piatými kritériami? Hej. Ešte, no akože hej, akože, ak a si čo? Rozumieme, ak je starostlivá, ak je čistá a ak má dobré srdce. A klamať kukurná. Môže, že by ťa raz oklamal, že by si to zistil? To by ti nevadilo? Klamať, akože ja neverím, že existuje človek, čo je klame. Každý povie raz. Každý povie, že keď každý povie, že neklame, tak proste nemusí klamať, ale občas nepovie pravdu, no tak. Hej. Ne, klamať môže. A čo by sa stalo? Všetko prejde, OK? A mama by povedala, že ale mňa není sympatická. Zavážila by jej názor? Vôbec nič. Nebereš do úvahy nikoho, aj keby ti kamoši povedali, aj keby že ti povedia, že ťa vydedia, že nedostaneš majetky po otcovi, nič. Ja vôbec na tomto nestaviam, že chcem nejaké majetky. Aj keby chodila predtým s kamošmi nejak, tak tiež by si to neriešil, že by mala... chodila s kamošom mojim? No. To je no go, hej. Tebe kamoš nič. Nebudem dojedať. Aj keby že najkrajšie na svete, bol by si zalúbený, bol aj predtým svojim... Tak keby vyhráš kamošovú uloženú hru. Ešte myslím to vôbec. Dobre. Aká je tá uložená hra? Že proste kamoš si uložil mafiu v polke a ty to môžeš zerať ďalej, ale nechal tam malé emo a malé healthy. A kúsil ťa, ideš za ňo. Akurát začína misia v kostole, tá najťažšia, kde hneď po tebe pália tí k***. Ty máš 4 healthy a 2 náboje. Ne, vôbec pekne od začiatku, ak si bol v taxíku. Takže ty práve si... Práve si mafiu, ne? Hej, ja som hral mafiu, aj jednotku, aj dvojku, veľmi dobrá hra. Perfektné, od Čechov. Mal si trojku sám? V živote už? Hej, mal som raz v živote sa mi stalo, že kámoš mal takú rozlučku a išli sme do bordelu a takto, ja som si nikdy nezaplatil za sex, ale raz sa mi stalo, že mi kamarát zaplatil za sex, nie mne, že ja som snímal, ale že zaplatil. Už som mal veľké obozor. A mne to už išlo. Zaplatil ženám, aby mali so mnou sex. Hej. A to boli dve baby naraz. Pozval ťa ako v krčme na drink, tak pozval ťa v bordeli na sex. Tak to som zažil, takže zaplať. Ale to som neráta, lebo podľa mňa čaro trojky je v tom. Si? A vedel si? Fiky, vieš čo, prezradí ti, ráta sa to. Hej? Hej, ráta a podľa čaro trojky je v tom, že si taký frajer, že to vieš vybaviť. To není úplne nutnosť. To je taký cheat trochu. Ne, oni už sa predháňajú, tie baby, už keď ťa jedna chce, už zrazu ťa chce aj kamarátka, oni si sa predháňajú. Ty tebe je ľahké vybaviť trojku? A tebe ne. Preto vždy musíš len tú pravú, jednu pravú. A tu zmanipuluješ. A ona, tie kamarátky sa manipulujú. Keď máš raketu, tak všetky zrazu chcú byť. A keď ona je prístupná k tomu, tak ona tie baby automaticky dojdú. To ja mám pred, akože k trojke také tri bariéry, aby sa trojka udiala. Prvá bariéra je tá, že tri filtre. Máš aj dve baby, dajme tomu, hej. A teraz prvý filter je ten, že obidve to musia chcieť. Hej? To je prvá vec, čo sa ti málo kedy podarí, že dve baby naraz to chcú. Druhý filter je ten, že musia aj seba navzájom tie baby chcieť. Tam zase proste nejaké odpad, zase tam sito. A potom je ešte posledný filter, že musí byť nejaká party, nalada, atmosféra. Aj tebe sa musia páčiť obidve. A tieto všetky podmienky splniť je pre mňa tak náročné, že normálne pre mňa trojka je až... Že ja dokážem mať aj 20 bab naraz, keď chcem, že rôznych, ale dve z nich spojiť, aby tá trojka bola zábavná, mi je strašne ťažké. Že ja som mal party 18 rokov a tým pádom tie dve prvé podmienky tvoje odpadávajú, vieš? OK, to no, hej. Chápeš? Čo by sa stalo, ak by si len zo skúšky šupol na Instagram, že chcel by som zažiť trojku? To sa neudeje. Ja vždy, keď tam išiel na Instagram, tak mne sa boja písať, lebo ja veľa vecí zverejňujem. Ty dávaš von veľa, čo ti odpíšu ľudia. Tak tam je pes zakopaný, že teba sa boja. Mne sa boja dosť písať babi, hlavne takéto veci. Ale to mi akože nevadí. Ale stala sa mi aj neplatená trojka, to nevravím, že ne, ale menej krát, ako by som chcel. Koľkokrát? Stala sa mi raz také, že ma
To sa neviem, či sa ráta. Ráta sa, ráta sa. Sám si povedal, že už aj keď sa spravíš, okay, a ona vyzlečí. Raz ma dve baby vyf***. Potom raz som mal normálnu trojku, to bola bomba, to by som reálne chcel mať každý deň do smrti, taký zážitok. Že obidve chceli z teba. To bolo top, to boli dve úplne šupy, úplne aj sa seba navzájom chceli, aj mňa úplne chceli a proste boli úplne uvoľnené a to bolo fakt jak sporná, to bolo úplne sen. A jak si k tomu došiel? A to sa mi stalo tak, že obidve som už predtým proste raj... A oni boli zároveň kamošky a potom boli niekde opité a písali mi, že čo robím a ja som povedal, že dojete na trojku a iba tak zo srandy. A oni, že OK, a došli. A to bolo top. To by som si dal reálne, že aj tisíckrát znovu. A nedá sa to už? Nedá. Neviem ani prečo, ale už to také odmerané. Tak báli sa, že to uverejní, že uverejníš meno. Lebo už to aj uverejnil asi, sa mi zdá, ne? Teraz asi hej vlastne. No, ale nepovedal si meno, mena si nepovedal. Nepovedal, ale to mal na svojom profile, myslím, už predtým, že si to dával, nedával si to. No ale to sa mi raz stalo a také situácie sa mi proste až tak často nestávajú. Tak, ale máš o čom snívať. Hej, Fiki. Je dobré, že máš nejaký ďalší level. Máš mety, čo by si chcel dosiahnuť. A s chlapom si spal? Akože by som s chlapom. Aj či boskavačky, alebo túlenie. To ne, ale mal som raz aj takú trojku, že sme boli dva chlapi, jedna baba. Ale no. Tak, že chlap by ťa nahováral na taký sex, nie? Že iba mi ho oblíž. Akože nahováral ma, ale akože veľakrát písali tipci a tak na Instagrame, ale akože to je úplne... Nešiel by si? Ne. A núkali ti aj peniaze, dajme tomu. Hej. A je taká suma, kde by si sa podvolil? Ne. Ne? Ne, alebo ja sa bojím, že ja by som to nevedel zniesť, aj by som sa... Fakt, až takto? Si psychicky labilný v týchto veciach? Ja neviem, ja sa v týchto situáciách nepoznám. Ale stáva sa ináč, hey, takéto, no, že... Ja sa bojím, že by som to najprv... A čo keby sa mu to zapáčilo? No veď práve to, že on znásilnili chlapca a jemu sa postavil penis a on sa tak za to hanbil, že ho to zrušovalo, že spáchal sebevraždu. Ja si myslím, že toto by som bol aj ja. Áno. Ja sa strašne bojím toho, že by som sa nevedel zmieriť s tou svojou novou verziou. Či máme taký kvíz, to sú rôzne otázočky, na ktoré nemáme rovnaký názor s docentom a s kým bude súhlasiť, ten dostane bod a nakoniec potom ten ti odovzdá darček od nášho generálneho partnera Erotic City. Dámy a páni, prichádza kvíz. Fiki, takže máme tu 9 otázok. Typujem dopredu, že je na mojej strane všetky otázky. A podľa doterajších skúseností. Takže prvá otázočka. Akú partnerku preferuješ? Inteligentnejšiu alebo takú jednoduchšiu? Vadia ti moc inteligentné ženy, ktoré sú inteligentnejšie ako ty? Ale jednoduchšia rovná sa zábava. Určite inteligentnejšiu, ale neznášam, keď akože mudrujú. Ale keď sú tak ticho inteligentné. A že tak príjemne, áno. Keď sú premudrele, to nemá rád nikto. Takže... Neznášam, keď niečo rozprávam, aj keď rozprávam akože múdre veci sem tam. A neznášam, keď mi tá čajočka nechápe, že čo je vravím. To nemám rád, ale keď zase je moc premudrela a má veľa názorov na všetko, to tiež nemám rád. Čiže keď je inteligentná, ale taká pravá inteligencia je taká tichá, jemná. Taká ukričaná inteligencia mi príde, že to je až taká tuposť. A máš rád milohlúpe baby? Ja mám rád milohlúpe, také milo. Nie tie blbane blbé, ale také, čo sú také tie milé. Ne, ja sa na tom vytáčam. Áno? Mhm. Ja začnem byť takéže nepríjemný, ja som taký... Rozmýšľaj! Takže v tejto otázočke ja dostávam bod. Áno, druhá otázočka. Sexuálna výchova. Keď budeš mať deti, budeš mať osvetu, akože vysvetlíš tým deťom, že čo ako funguje, alebo necháš, ako aby sa sami vzdelávali? Akože dcere určite ne, lebo moja dcera bude pána tak do 20-tky. Do 30 minimálne, keď ťa poznám. Lebo tým, že aký ja som a viem, aké sú baby, tak viem, čo moja dcera určite nebude. Ja by som sa tiež nevedel s vlastnou dcerou rozprávať o sexuálnych veciach. A so synom budem taký, že čo, že vy f***ate včera hentá, tak to hej, ale nebudem počúvať, že toto je p*** a toto je to takto. Nebudeš. Takže to je tu na decentovej strane. Áno. Len či sa nebojíš u tej dcery, že zakázané ovocie najviac chutí, vieš? Ne, pretože zakázané ovocie najviac chutí, ale takéto ultra zakázané ovocie, také, že... A počkaj, predstava taká, že tvoja dcéra robí s nejakým frajerom, to by ťa naštvalo? Ne, vôbec. Môže ktoriť ja každý deň, ale... Ale s tým istým človekom. Dokonca na tom budem trvať, proste musí... Nemôže to byť čau, čo ho zneužíva. Nech mi ho neťaha domov. Ak bude vidieť, že jej ponúka alebo dáva to, čo muž má dávať žene, tak nech ju ako len chce. Nech ju nebere jak onúcu vedľajšiu, iba tak, že na to... Áno.
Ďalšia otázočka. Vadí ti, ak partnerka má poznámky na opačné pohlavie, čiže poznamená, ten chalan dobre vyzerá? Jasné. Vadí ti, jasné. Minulé, počúvaj, minulé, normálne mal som frajerku, normálne, že vzťah. Čajočka mi povedala, že pil si je pekný. Iba toto povedala, že pil si je pekný. A hneď koniec. Od toho vodu som ju nevidel. Si zamkol, zamkol auto, jak mala nastúpiť a odišiel, ne? Reálne to neexistuje, proste nemá, nepozná, ani nevie o existencii iných mužov, ako som ja. Ak by si mal podozrenie, kontroloval by si sociálne siete, telefóny, e-mail. Ja vieš, čo robím? Dojde čajočka, lebo mňa sa často pýtajú, že ty chceš, aby mala mladý bodyka, aby bola slušná, ako to zistíš, čo ti všetci klamu. Ešte no maj, prvé rande, ukáž mi telefón. To reálne robím, na prvom rande poviem, že ukáž mi telefón. Koľko dievčat odmietlo ti dať telefón? Všetky, čo odmietnú, sú p***. Každá slušná baba ti ukáže telefón. Áno, lebo nemá čo skrývať, slušná nemá čo skrývať. Bol si so 100 ženami, koľko percentuálne ti odmietlo dať telefón? Málo, to by si ho prekvapený, možno 20. Dali ti fakt, dali ti skontrolovať, že... Väčšina mi dala telefón. Takže 80%, áno, 20%. A fakt, a bol by si prekvapený, možno polovica bab, bez slova, nech sa páči. Úplne v kľude, úplne to je super, tváru. To je super. A chcela, dovolila ti aj správy pozerať, alebo len posledné volanie? Ani sa ani neriešila. Aha, hoci čo. A tebe stačilo, že si podával telefón a už si to neriešil. Ale ja som aj nekúkal, ja som bol tak, že fakt, dobre, pôjde. Počkaj, on ešte ďalej posunutý, jak ja. No jednoznačne, ale dôveruje, vidíš? No. Ale reálne, ak čajočka ti takto podá bez slova telefón, tak to je Wi-Fi. A ak ti ho nepodá, tak viem, že dneska sa p***a a vidíme sa naposledy. Úprimnosť. Oceňuješ, keď je partnerka úprimná, čiže príde za teba a povie, vieš, čo sa mi stalo, poboskal som kolegu, lebo, ja neviem, boli sme na podnikovej party. Hrkla som si. Nič, ja vidím, takže alkohol neni ospravedlnenie, že? Ne, akože, ne, ježiš, jasné. Ani... Jasné, že neni, ale... Ale že sa prišla za teba priznať, aby medzi vami neboli tajomstvá. No aj, že ak sa také niečo stalo, tak... Proste neexistuje, že by som s ňou ostal. A jediná je šanca je čo najlepšie klamať v tej chvíli. Á, takže radšej... Áno. Tak ale neži, ja by som chcel, aby klamala, ale vie zájme, mala klamať. Takže procentík. Áno, však jednoznačne. Á, ďalšia otázka, môžem dať. Nevera, vieš odpustiť neveru, alebo neuvedel by si nikdy v živote? Vieš, čo je pre mňa nevera? Povedz. Keď... Minulé mi povedala tá baba, s ktorou som sa rozišiel za to, že povedala, že pil si je pekný. Ešte predtým, keď sme boli vo vzťahu, tak som, ja sa už predtým raz rozišiel, ale to ma ešte ukecala. A keď sme boli asi spolu štvrtýkrát vonku, tak mi povedala, že bol si od nej pýtať jeden chalán Instagram vo fitku. A že mu ho dala. A že prečo si mi ho dala? A ona, že no lebo však aj tak mu neodpíšem, že proste však má tam veľa ľudí. A už to som bral, že to je nevera. To je nevera, lebo však nemá s ním komunikovať vôbec, nie? Veď na čo komunikuješ s niekým, keď nemáš záujem o neho? Počkaj, ale keď je influencerka, tak zvyšuje... Není. Proste, ale žena, keď sa baví s mužom, je to horšie, ako keď muž je... Už je to flirtovanie, ne? Už akože niečo mu dáva najavo, že viacej môže byť. Žena sa baví s mužom a je neverná. Proste to je pre mňa nevera už. Ďalšia otázočka, body count, takže to ti vadí. Máš presný vzorec, takže to je, keď má viacej ako 3 chlapcov, ako tvoj vzorec dovoluje, tak to ti už vadí. Vek minus 18, to celé odnosne na druhu, zaokrúhlené nahor. Máš ten vzorec napísaný, to budeme používať. Graficky dáme na displej, aby si to ľudia mohli odpísať. Žiarlivosť alebo dôvera, ty si ako tým pádom žiarlivý, nedôveruješ. Akože žiarlivosť mi implikuje, že to je taká, že zlá emócia, ale ja keď napríklad Baja poviem, že nepôjdeš s ním von, tak ja nemám pritom nejakú že zlú emóciu. Ja to hovorím s kľudom, ja by som skopal, že to je majetníckosť. Že vieš, že je rozdiel napríklad parkovať auto v garáži, chodiť s ním pravidelne na servis a je rozdiel byť obsedantný ohľadom toho auta a mať zlé pocity, že ježiš, čo ak mi tu niekto bude jesť, vieš, že ja to nerobím so zlým pocitom, ja to robím... Čo ak mi tu bude niekto jesť, perfektne. Otázočka, ak vieš, tvoja priateľka robí vo nejakom korporáte a vieš, že majú team building, žiarlil by si? Ale hovorím, že žiarlil by si... Že žiarlil by si je... Cítil by si takú niečo v žalúdku. Ja nepociťujem tie emócie nejaké negatívne z toho, ja len poviem proste, že nejdeš a ja som akože úplne kľudný. Takže docent. Fiki, není to aj tým dané, že ty si tiež niekedy zbalil nejakú babu takúto, čo mala frajera niekde na team buildingu? Vždy. No vidíš. A není to tam takže zakorenené, že proste... Ja minulý rok, keď som akože ešte nemal tento svoj celibát, tak ja som každý mesiac dve zadané baby. Zadané. Zadané. A nemáš výčitky? Dokonca vieš, aký som mal kedysi fetiš, že som povedal čajočke, že nech telefonuje so svojím frajerom popri tom, jak stáva sa. A tie baby, počúva, a tie baby to reálne robia. A hej. A páčilo sa im to?
Asi, zrušovalo ich to? Mne sa to ľúbilo. Takže preto to všetko vlastne teraz ani nechceš takéto baby. Lebo to je odzrkadlenie toho celého a to je psychika. Kámo, ale to není ani, že oni sú zlé baby. To je proste o tom, že oni sú baby. Baby sú manipulovateľné. Potrebujú zrušenie. Áno. Baby sú manipulovateľné. Oni to neberú jak zlú vec. Aj chlapi sú zmanipulovateľné. Ale ani ja to neberiem, že oni sú nejakí zlí ľudia, len proste ja som dobrý manipulátor. A ja viem, že ja nie som jediný dobrý manipulátor. A ja viem, že na tom teambuildingu je ďalší taký dobrý manipulátor. A ja proste svoju princeznu, aj keď viem, že proste je dobrá baba, ja ho nedám do tej situácie, lebo ja musím chrániť aj samú pred sebou. Pred jej vlastnou iracionalitou. Situácia človeka vie vplyvniť. To je keby, máš dobré auto s dobrým alarmom, všetko. A necháš otvorené pred obchodný domov. Ale zaparkuješ v Pentagone, tak potom sa nečuduj, vieš. Jasné. A posledná otázočka. Úprimné priateľstvo bez sexu existuje medzi ženou a mužom, alebo nie? Ja mám 3 kamarátky, čo ich mám, mám rád najradšej, aby som ich v živote neviel. Ani nič za tým není, že z jej strany, že ona možno čaká. To ja neviem. Počkaj, bavíme sa z obidvoch strán, nebavíme sa teraz len o tvojej strane. Ale či nikdy nepovedali, strana, že chcú ťa. Alebo čakajú možno na vhodnú chvíľu, alebo niečo od teba potrebujú. Tvária sa, že ne, ale ja viem, že mám 3 až 5 kamarátiek, za ktoré by som život položil a v živote by som ich nechcel. To si ty, ale z ich strany nemôžeš garantovať, že to tak je. To je jedno, ale jednoducho bod si zaslúžim ja, lebo ja hovorím, že existuje úprimné priateľstvo. Ja si myslím, že existuje. To je nepodstatný bod. Nevadí, 7 za vyhrať docent, takže docent si odovzdá darček od nášho generálneho partnera. Toto je pre teba, ale oveľa väčšie to bude. Toto teda je len virtuálny darček. Virtuálny. A vonku máme skutočné, len tie sú väčšie. Čo som dostal? No to uvidíš potom. Erotic City od nášho generálneho partnera. Erotické také hračičky, pomôcky, takže... Tie sa ti síce teraz nezidú, jak máš celibát. Nie je to, že veľký d***, čo si mám Toto je len akože. Ten pozajstný ťa čaká vonku. Povie si, že akého charakteru sú tam aj prebaví. Ale nemusím, aby som to mohol použiť, nemusím spoznávať nové aspekty svojej povahy. Nové zákutia tvojho tela nemusíš. Vytvára to pocit, ktorý som už zažil v živote. Aký to bol? Že budem cítiť stimuláciu na svojom penise a nie na svojej prostate. Týmto, dámy a páni, končíme. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali. Buďte nám verní aj na budúci týždeň. Takže Fiky Sulík tentokrát. Fiky Sulík, ahoj, pekný večer. Čaute, ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. Díky mi. Generálnym partnerom relácie Kefan je sieť predajní Erotic City. Radosť na dosah.